Žiarská basketbalovo-hudobná choreografia Basketball in Music sa teší obrovskému úspechu. Žiaci druhej základnej školy s ňou dokonca vystúpia na otvorení majstrovstiev sveta dievčat do 17 rokov. Choreografia sa zrodila v hlave učiteľky žiarskej dvojky Adriany Naďovej. Primárne ju nacvičovali do programu osláv 50. výročia školy. Prišla za mňou pani učiteľka Kuzminová, či by som niečo nepripravila s našimi basketbalistami, keďže máme dostatok tých malých basketbalistov. No tak ako ponuka bola, tak sme sa do toho pustili a vôbec by nikto nečakal, že sa nám podarí takýto pekný, zaujímavý program. Ja som mala tú predstavu, že spojím nejako ten basketbal s hudbou, aby bola nejaká pódiová choreografia. No a nakoniec sa to vydarilo a myslím si, že každý, kto sa zúčastnil toho výročia školy, tak sa im to páčilo a tým pádom sme vlastne dostali aj viacej ponúk. Najprv v rámci Žiaru na rôznych firemných akciách, no a najbližšie nás čakajú ďalšie dve také veľké podujatia. Program detí už na premiérovom vystúpení fascinoval preplnenú estrádnu sálu Mestského kultúrneho centra v Žiari nad Hronom. Nadovšetko, že sme mali takú veľkú trému, tak keď sme vyšli na to pódium, tak to bol taký dobrý pocit. A keď sme to skončili a vedeli sme, že to dobre dopadlo, tak ten aplauz sa nám strašne páčil a chceli by sme si to zopakovať. Za skvelou a divácky atraktívnou choreografiou sú pochopiteľne celé týždne driny. Pravidelne sme cez vyučovanie aj telesné nacvičovali program, aby sme ho na vystúpení 50. výročia školy nepokazili. A tak sme sa dobre naučili, že tam neboli až také veľké chyby a dobre to dopadlo. Častokrát sme chodili nacvičovať spolu, ale niekedy boli aj iba jeden nacvičovať, ktorým to poriadne nešlo cez vyučovacie hodiny. V máji čaká deti a ich pani učiteľku vystúpenie na majstrovstvách Slovenska mladších minibasketbalistov v Žiari nad Hronom. Dovtedy ich čaká ešte ďalšie nacvičovanie a doľaďovanie programu. Napriek tomu, koľko sme toho natrénovali, bolo tam taktiež dosť veľa chýb a chceli by sme to odstrániť do ďalšieho vystúpenia. To, že žiarska choreografia dostane ešte väčšiu poctu ako vystúpenie na majstrovstvách Slovenska, sa jej autorke ani deťom ani neprisnilo. Taká najväčšia akcia, ktorú sme vôbec nečakali a boli sme oslovení práve organizačným výborom majstrovstiev sveta v basketbale žien do 17 rokov v Bratislave. To je taká naša výzva, ktorá je o 2 mesiace a tak ako už deti spomínali, nácviku bolo veľa, ale aj tých chýb sa tam našlo. Keď sme si prešli včera to video, tak sme videli, že to nebolo 100%, tak máme ďalšie 2 mesiace na to, aby sme tie chyby odstránili a všetko dobre v tej Bratislave dopadlo a myslím si, že budú mať obrovský zážitok nielen tie decká, ale aj to obecenstvo, ktoré sa tam zúčastní a bude nás vidieť. Tak dúfajme a držíme im palce. K organizátorom majstrovstiev sveta dievčat do 17 rokov sa pritom choreografia dostala úplnou náhodou. Tento raz by som povedala, že nám veľmi dopomohla sociálna sieť. Náhodne sa to dostalo na Slovenskú basketbalovú asociáciu a práve členom organizačného výboru týchto majstrovstiev sveta a boli veľmi unesení, že ešte vôbec taký program proste nevideli, že sa dá spojiť tá hudba s tým basketbalom a už po tých prvých vlastne ohlasoch sme boli oslovení, či by sme boli ochotní sa zúčastniť. Samozrejme je to výzva a včerajším dňom sa to potvrdila tá účasť a ideme do práce, ideme do tvrdého tréningu a ideme nacvičovať. Kompletnú choreografiu Basketball in Music si môžete pozrieť aj na webovej stránke ATV www.tvziar.tv.